Čaute ľudia, to som ja Eliasmus a dneska sme tu pri hre GTA Ballad of Gay Tony a dneska čo by sme tu robili? Ideme tu urobiť menší masaker policajtov. Len ich tu musíme najskôr vyvolať. Takže môžeme sa do toho pustiť. Počkať, ja som hovado. No. Som si nevšimol. Nech sem rýchlo chodia aj tí ostatní. No na, ty. Sem vchádzajú. Ja zabijem aj sám seba. No ja som hovado. On nevadí. Jak sa mi bude ešte aj odtiaľ to míňať tak. Počkaj, skúsim streliť. A dobre, nemíňa sa mi nič. Nech sú otvorené tie dvere. Haló, chceme masaker. No, dúfam, že už sem budú chodiť. Dobre. Skválne, koľko vydržím. No vodí. Čiapočka mu spadla. Čiapočka. No dobre, takže ďalší mŕtvy a ďalší. Nech už sem príde svat konečne. S nimi to je najlepšie. Tí to veľakrát po 3 minútach, po 4 začnú stávať, ako keby stali z mŕtvych. No, konečne nejaký svát. Na kopu ste boli. Takže je čas na toto. Takže som umrel. Takže nepodarilo sa nám to, ale čo urobíme so zbytkom času? Tak to neviem. Idem robiť hovadiny, idem vyprovokovať fúzol. Haló, ja som chcel tú super raketu. Teda nie raketu, ale super odstreľovačku. No tak nevadí. Poďme dojsť do tohto. Poďme na ten superbook. Ten sa nachádza niekde tuto. Tuto je. Poďme tam. Rýchlo. Počkaj, ja ovládam tak. Som sa tam mohol ale no tak tam dojdem. Škoda, že som tam nevydržal dlho. Lebo veľakrát som tam aj pol hodinu čakala, stále sa tam množili tí bandroláci a to bola pekná otečka. Tam stále množili tí fízli a stále tam umierali. Takže poďme na... Toto už ma prestávajú naháňať blbý fízli. Jo, už ma nenaháňajú. Lebo by sme si dali s nimi naháňačku, prestrelku rovno aj po ceste. Tak. Nemám ťa rád. Škať zabočím. Rýchlo. Počkať, neskúsime tam aj, ja tam môžem aj s takým vodným, no nie vodným tankom, ale normálnym tankom.
To používajú svazci s takým vozidlom, ktoré má dielo. Môžem ten buk skúsiť na takej super hojdačke. No ja už som z toho vlastne aj točil. No tak ti zdvihneme, Denis. Čau, rušem. Skúsime to asi aj s tým teda svatom. Bože, vyfokil. Ja som hovado sprostá. Takže mŕtve. Dajme zaptočiť. No bojte sa ma. Bojte. Ty vole, tak to bude prestrelka. Pokapte všetci svine. Keby už sme tam boli a otravovali by nás, tak dáme cheat, proste nech nás nenaháňajú. Tak, to nám stavia. Vlastne vedia, už som tam. Tak cheat nech nás nenaháňajú, dám rýchlo. Cheaty, wanted level. Takže už nás konečne nenaháňajú. No vlastne už sme tu. Počkaj, veď mi nestačilo ísť stádi auto. Aj tam chvízel v bodu. Nacúvam tam, alebo sa odrazím pred... odrazím sa predkom. Kto toto nevidel, tak sa kúknite na video dozadu alebo dopredu, neviem, ktoré odovzdám skôr. Som natáčal, ako sa sem dostať presne. Ako odkiaľ, takže no vlastne to aj vy ste mali aj v tomto označené na mapke. Poď. Ne. A nereaguje teraz. Nemám tam iba chvíľku zostať. Nič sa nestalo takého zaujímavého teraz. Neodpalilo nás to. Neodpálilo nás to. Takže musíme zobrať... Tak poďme na nejaké auto, čo mám tu. Čo je to? Ktoré dám. S tým tomto skúsim. Potom to skúsim aj s obyčajným neobrnením, ale toto je to obrnené, čo som vravel. Strieľa to je rýchlopálne, ale nechcem vyprovokovať fizlov. Neviem, že či to pôjde, že či to bude fungovať, ešte som to neskúšal. Veď sem ani nenasúvam, sakra. Skúsim predkom. Aj motorkou som skúšal, to bolo celkom tiež dobré. Čakať, že by som to zobral tadiaľ, ak by som to... No to necúva, no konečne. Zoberiem to cez stred. Možno to pôjde lepšie. Veľakrát nás to až na úplné mrakodrapy odpalilo. No mňa to odpalilo až úplne na nejaké mrakodrapy. Čau, nezaujímaš ma. No, konečne. Rýchlo, bugni sa. To je asi super ťažké. Takže skúsime kometa. Haló, dajte mi pokoj. Ty vole, musíte byť všetci takí. Ach bože, takže tam znova musím dojsť.
Takže ide sa znova. Ale už nejdem provokovať. Pôjdem, aj to skočíme rovno na tomto aute. Počkať. Cheaty. A Comet. To je tiež dobré auto. Týmto sa to hlavne aj dobre robí, keď tam nacúvate. Ide sa dopredu, záhlačka. Čo? Ozaj, a v popisku videa bude aj niektoré cheaty, napríklad toto auto by sme tam mohli dať, no by som tam mohol dať ako cheat a mohol by som napísať proste tie cheaty, ale to si hoci kde na internete nájdete, ale no tak dám to tam. Dobre, takže musíme asi rýchlejšie. No konečne, nacúvame. O tom som vravel. Ale to auto už ide iba na prednom kolese. Tak to má byť pravé auto. Ty vole. Policajt. No shit sfizel, nechcem ťa nasrať. Čo, takéto nezdemolované auto si ešte nevidel, že? Shit. Ja vás rád. Takže ešte raz. Toto nejde. To horí. A nevadí, nebuď. Nacúvame. Takže keď umreme, tak už vlastne vypnem video. Ty vole, no tak to už umreme. No tak, čaute, dajte like, poprípade odber, ak chcete ďalšie videá z tejto hry, tak mi napíšte do popisku, čau.